Prečo som sa rozhodla pre spoluprácu s firmou Superpatch? Nuž, tí, čo ma poznáte nejaký ten čas, tak viete, že 19 rokov so mňou žijú produkty Greenways a bol to 11 rokov môj jediný network marketing, ktorému som sa venovala úplne naplno a sama som už bola presvedčená, že ma nenadchne nejaký iný produkt a nezačnem budovať nejaký nový projekt. No a predsa. Takže Superpatch má pre mňa také dva rozmery. Prvý je ten produktový, kde vidím opäť príležitosť odobrať množstvu ľudí lieky z ich životov a tie životy skvalitniť, kde mala som ja sama možnosť si produkty Superpatch vyskúšať a môžem za seba povedať, že fungujú. No a ten druhý rozmer je pracovný. Superpatch je firma, ktorá na slovenskom trhu pôsobí ešte len 4 mesiace, čiže je v takom 0. roku, ešte len sa rozbieha a prišla s úplne revolučnou technológiou, ktorá nemá zatiaľ absolútne žiadnu konkurenciu a možno ani konkurenciu mať nikdy nebude. Takže je tu naozaj veľká príležitosť ľuďom priniesť niečo nové, inovatívne a začať budovať podnikanie a svoje týmy na trhu, ktorý je ešte pre Superpatch neprebádaný. Takže kto máte chuť, tak kľudne sa k nášmu týmu môžete pridať. Ste vítaní, naučíme vás všetko, čo vieme, čo sa sami učíme. Takže šup sem k nám.